Otec mi dal fotoaparát a prestal točiť. Skúšam zaznamenávať život rodiny. Trošku ma objímte, lebo čo? Môj život je dobrý. Ja si s ňou žijem. To je mama. Ty si môj duch, moja duša. A ja ťa milujem. Toto je otec. Môj život je dobrý. Náš svet je dobrý. Po 22 rokoch manželstva si otec našiel novú rodinu. Keď hrám matku filmovú, mám väčšinou veľa detí. Už som mala aj 4, aj 5. Zostal som posledný chlap v rodine, medzi samými ženami. Stretla som sa s veľa ľuďmi, ktorí mi rozprávali, že ich rozvod hrozne oslobodil, že našli zmysel svojho života. To nebola vôbec taká romantická. To bola viac menej láska z núdze. Na Slovensku naozaj nemáš ako keby s kým byť, to je všetko rozobraté. Jediní schopní muži, ktorí sú tam, už sú zadaní alebo teplí možno. Neviem proste, do akej miery siaha tá láska, že kde je ten vrchol proste tej lásky. Chalani sú krpatí, furt robia debiliny, chodia za babami iba preto, aby im robili zlé. Film točím, lebo otcovi potrebujem porozumieť. Môžem si povedať, že ja som veľkú lásku zažila, takže som mala šťastie, že môj život bol naplnený. Rapa, pirapa,